have the honor to introduce Alexandra. She's our key speaker, and we had to convince her. But we thought she's the right person to do the keynote because she's born in Slovakia. Alexandra Rodiferia. She lives in Gmünd in Austria, and Alexandra is a versatile entrepreneur. She's an educator, a cultural advocate, and a human resource manager. She studied mediation and conflict management and holds an MA of culturology. And Alexandra, I'm very pleased. This is your stage. Dobrý deň. Srdečne vítam všetkých, ktorí sú spojení s témou Huteriti a Habáni a poctili nás svojou návštevou. Čo znamená stavanie mostov medzi kultúrami? Ako sa nám podarí vybudovať toto spojenie? Kľúčom úspechu je vzájomné porozumenie. Na to, aby sme druhú stranu porozumeli, potrebujeme veľa informácií. Aj tento projekt, toto sympózium, je obrovským a dôležitým článkom pri stavaní mostov, porozumenia medzi slovenskou majoritou, Huteritmi a Habánmi. Vy všetci, rečníci a aj záujemci v publiku, sa svojim pôsobením podieľate na to, aby vedomie o minulosti nezapadlo prachom a zostalo zachované pre budúce generácie. Volám sa Alexandra Glavešník-Rodiferia. Narodila som sa v Bratislave na Slovensku, ale žijem už vyše 28 rokov v Korotánsku na juhu Rakúska. Som kulturologička, kultúrna manažérka a pedagogička v riadiacej funkcii. A dnes vám chcem porozprávať o tom, ako u mňa vznikla fascinácia. Fascinácia, ktorú v podobnej forme možno poznajú viacerí z vás. Čo znamenajú kultúrne stopy? A ako je možné budovať a posilňovať mosty medzi jednotlivými kultúrami a zároveň medzi minulosťou a budúcnosťou. Slovensko je malá krajina, ale píši sa obrovským kultúrnym dedičstvom. Rôzne etniká žili na našom území a svojim pôsobením tu zanechávali kultúrne stopy. V tomto kontexte musím spomenúť dva determinanty. Majorita, čiže dominantné etnikum, národ, a minorita, inoetnická skupina, či národnostná menšina. Podľa pána Botíka je Slovensko v stredoeurópskom regióne krajinou s najvyšším podielom inoetnického obyvateľstva. Potomkovia minorít predstavujú približne 1/5 z celkového počtu obyvateľov Slovenskej republiky. Slovenský národ sa teda od začiatku vyvíjal paralelne s inoetnickými minoritami. Preto, ak hovoríme o slovenskej národnej kultúre ako o homogénnom celku, nesmieme zabudnúť na jej vnútornú, bohatú diverzitu. Slovenská národná kultúra je unikátny sociokultúrny útvar. V kultúrnom vývine vo vzťahu medzi národom a inonárodnostnou menšinou, čiže medzi majoritou a minoritou, môžeme spomenúť následovné tendencie. U minority zachovávanie si svojej jedinečnosti. Alebo prichádza k procesu, pri ktorom prichádza k integrácii a asimilácii.
čiže stav kultúrneho vyrovnávania sa s okolitou majoritou. Tretia tendencia je proces akulturácie, kedy nastáva vzájomné preberanie kultúrnych prvkov. Pestré zloženie inoetnických minorít na relatívne malom teritóriu má okrem tých pozitívnych vplyvov, čo som práve vymenovala, ako napríklad osvojovanie si inokultúrnych elementov, má aj opačnú stránku. Stáva sa mnohokrát zdrojom konfliktov. Nachádzame prejavy etnickej či náboženskej intolerancie, rôzne prejavy diskriminácie, xenofóbie, ktoré vyvolávajú sociálne napätia, regionálne nepokoje, ktoré vyústiujú často do represálií. Na tomto sympóziu budeme počuť rôzne aspekty kultúrno-spoločenského vývoja Huteritov a Habánov. Budeme počuť o jedinečnosti, o integrácii, o akulturácii, o diskriminácii, žiaľ aj o represáliách a hlavne o hľadaní slobody. Obe stránky kultúrneho vývoja, pozitívne aj negatívne, nám budú i vďaka tomuto sympóziu otvárať horizonty a apelovať na nástojčivosť interkultúrneho dialógu. Vráťme sa ale ku kultúrnemu dedičstvu a ku kultúrnym stopám. Čo znamená kultúrne dedičstvo? Kultúrne dedičstvo je súbor hmotných aj nehmotných dokumentov tvorivej činnosti človeka. Je to odkaz minulosti a preto je v záujme spoločnosti toto kultúrne dedičstvo chrániť a pre budúce generácie zachovávať. Naše kultúrne dedičstvo dokumentuje a podporuje kultúrnu rozmanitosť a tvorivosť nášho národa. V roku 2017 bola Modranská majolika zaradená do reprezentatívneho zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva Slovenskej republiky. V stredoeurópskej tradícii, keramickej tradícii, tvorí západoslovenské džbánkarstvo, čiže remeslo zamerané na výrobu fajansy, majoliky, významnú úlohu. Je späté s takmer 500-ročnými dejinami a pôsobením Habánov na Slovensku. Pod vplyvom konkurencie keramického priemyslu na prelome 19. a 20. storočia väčšina džbánkárskych dielní aj tu na západnom Slovensku zanikla. A nositeľkou tradícií, habánskych tradícií, sa stala Modranská dielňa, založená v roku 1883. Jej výrobky absorbovali tvaroslovie a dekoratívne princípy starých miestnych dielní. Nielen v modranských dielňach nájdeme dnes kultúrne stopy Habánov. Dnes existuje viacero malých manufaktúr, ktorí túto tradíciu tradujú ďalej. Kultúrne stopy Habánov nachádzame ale nielen v keramike, ako napríklad moje šaty. To je ešte raz kultúrne, toto je ešte habánska pec na zámku Bojnice. Takže aj v súčasnosti aj odevný priemysel používa staré vzory. Príkladom sú moje šaty zo série Tradícia v dizajne, ktorá predstavuje tvorbu súčasných výtvarníkov a dizajnérov, ktorí sa inšpirujú tradičnými remeslami a výrobou. Mám ešte jeden taký zaujímavý príklad. Šperkárka Petra Tóth hovorí: majolika. Práve táto keramika je jednou z našich najcennejších dedičstiev. Ja verím,
že moja majolika pomôže ľuďom pripomenúť, že náš folklór nemusí byť len v krojoch a na folklórnych festivaloch, ale môže byť aj bezprostrednou súčasťou našich bežných dní. Aj interiérový dizajn používa tieto jedinečné ornamenty, ktoré si starí majstri priniesli z Talianska a na našom území vyformovali do jedinečného, nezameniteľného rázu. Ponúkla som vám, cení poslucháči, pár príkladov kultúrnych stôp, ktoré nám zanechali Habáni od polovice 16. storočia na našom území. Sú to kultúrne stopy jednej z minorít na Slovensku, ktoré sa vrili tak hlboko do povedomia, že sú dnes zaradené do zoznamu slovenského kultúrneho dedičstva. Je to kultúrne dedičstvo Huteritov, na Slovensku známych ako Habánov. Sú to kultúrne stopy, ktoré sa ťahnú z minulosti do súčasnosti. Čo ale chýba kultúrnemu povedomiu, sú vedomosti o historickom vývine tohoto spoločenstva. Bohatá história Huteritov a ich potomkov, Habánov na Slovensku, bola doteraz širokému publiku takmer neznáma. Teraz by som vám rada prezentovala čas mojej osobnej životnej cesty a porozprávala o tom, ako vznikla u mňa fascinácia pre Huteritov a Habánov. Narodila som sa v Bratislave. Detstvo som prežila tu v blízkosti a predsa som nemala žiadne informácie o tom, kto títo Habáni sú. Vedela som, že tu žili, že boli po nemecky hovoriaca menšina, ich potomkovia sa asimilovali s okolitou majoritou, Habáni sú pyšní na svoje korene, ich predkovia patrili k náboženskej menšine novokrstencov. A to boli všetky informácie, ktoré som mala ako mladý človek. Až neskôr, ako študentka kulturológie na Filozofickej fakulte v Nitre, som navštívila seminár o kultúrnom dedičstve. A práve tento seminár o kultúrnom dedičstve vzbudil vo mne nesmiernu zvedavosť. Kto boli naozaj títo Habáni, vďaka ktorým je Modranská majolika národným kultúrnym dedičstvom? Začala som študovať, hľadať materiály, podklady, cudzojazyčnú literatúru. Obrovským objavom pre mňa bola osobnosť Jakob Hutter. Jakob Hutter, ktorého pôsobenie si táto komunita tak váži, že po jeho mučenickej smrti v roku 1536 nesie jeho meno. Jakob Hutter, narodený v Tyrolsku, klobúčnik, pôsobil v tej dobe ako šíriteľ vtedy novej formy viery, krstenstva. Jakob Hutter, ktorý sa usadil a šíril vieru takisto aj v Korutánsku, v blízkosti môjho bydliska. Jakob Hutter, ktorý pôsobil v roku 1533 až 1535 na Morave ako duchovný vodca. Takisto tu v blízkosti. Jeho vízie presahovali misionárskú a liturgickú činnosť. Svojou horlivosťou zozbieral myšlienky a učenie svojich krsteneckých predchodcov a vytvoril tým základ pre teologicko-sociálne spoločenstvo. Pri hľadaní náboženskej slobody sa cirka od polovice 16. storočia usadzajú huterickí bratia a sestry aj na našom území a zakladajú tu svoje sídla. Od okolitej majority dostávajú pomenovanie Habáni. Svoju jedinečnosť,
ktorá sa vykryštalovala na Morave a neskôr aj tu na Slovensku, si Huteriti ako konfesionálna skupina zachovala dodnes. Zrodila sa fascinácia zo spojenia Korutánsko, Slovensko, Severná Amerika, ktorá sa dodnes odzrkadľuje v mojej biografii. Kládla som si však otázku, ako môžem túto fascináciu podať ďalej? Aká forma mi umožní osloviť väčšie množstvo ľudí mimo vedeckej sféry? Už v tom čase som v Korutánsku som bola producentkou viacerých divadelných hier s historickou tematikou. Bolo mi teda blízke podať tieto informácie širšiemu publiku pomocou divadelnej hry Huteriti. Text známeho rakúskeho dramatika Felixa Mittera som umocnila krásnou hudbou slovenského skladateľa Mariana Kittnera. Ensemble 32 ľudí, herci a orchester v 7 predstaveniach priblížili poslucháčom v Korutánsku zrod, vývoj a putovanie Huteritov za náboženskou slobodou. Čo sme dosiahli s touto divadelnou hrou? Publikum bolo oboznámené s regionálnou históriou. Korutánsko je úzko spojené, takisto ako aj Slovensko, je úzko spojené s Huteritmi, hlavne v 16. a 18. storočí. Publikum zažilo hlavne, kam vedie utláčanie, prenasledovanie, vo veľa prípadoch až k násilnej mučenickej smrti. Áno, dejiny Huteritov v Európe sú spojené s obrovským utrpením. Huteriti žijú dnes svoju vytúženú náboženskú slobodu v Severnej Amerike. V Európe im to do konca 19. storočia nebolo možné. Moje osobné budovanie mostov medzi kultúrami prebieha pomocou umenia. Umenie má estetickú, ale aj vzdelávaciu funkciu. Tým, že dokáže spojiť historické fakty s emotívnosťou, umocňuje tak poznatky sveta a odovzdávanie vedomostí a kultúrne hodnoty. Divadelná hra o Huteritoch v roku 2017 nasmerovala môj osobnostný vývoj. O rok neskôr som spolu s manželom a mojim najmladším synčekom mohla prežiť pár týždňov v huterickej kolónii v Kanade. Moje dovtedy čisto teoretické vedomosti z kníh som mohla doplniť a prehodnotiť. Prenikla som do kultúry, ktorá mi bola dovtedy úplne nepoznaná. Nasledovalo bakalárske a magisterské štúdium a obidve moje záverečné práce som venovala téme Huteriti a Habáni. Toto sympózium znamená pre mňa ďalší dôležitý milník. Na začiatku som vám hovorila o tom, že my všetci staviame mosty medzi kultúrami tým, že odovzdávame poznatky ďalej. Našou úlohou je odovzdávanie informácií terajšej, ale aj budúcej generácie. Pretože poznatky sprostredkovávajú porozumenie. Porozumenie rozvíja empatiu, ktorá je základom pre interkultúrny dialog. Komunikácia prináša so sebou nádej na spokojné a pokojné spolunažívanie a krajšiu budúcnosť. Ďakujem.